pomocníkov, mojich anielíkov a zároveň nenajväčších moncúcov nezbedných čertov. No to určite miazli, to si nás určite pomýlil s tamtými anielmi, hempými. Ale len sa mi čertíci nerozčulujte. Deti, aké ste teda boli? Dobré alebo zlé? Určite. Pani učiteľka, akí teda boli, neklamú? No po niektorí boli veľmi dobrí, že? No, neviem. Po niektorí... Presvedčím sa. Po niektorí by potrebovali trošku ukludniť. Ktorý? Tí tu akurát nie sú, no. Asi vedeli, prečo neprídu. Čo to je? Teraz vypravte žiacké knižky. Moji pomocníci sa prídu pozrieť, aké máte známky. Tí, ktorí mali zlé známky, tých si černo vezmú a tí, ktorí mali dobré, tých aj nezodmenia. Budem sledovať, ako sa správate. Ak budete tichučko sedieť, odmením vás. Pomocníci, šup do práce. Žiačke, žiačke, ukážte. No, Mikuláša. Maťo. Mikuláša. Zaspievajte. Spievajte niečo, lebo ja Milujeme. Zaspievajte niečo. Mikuláša. No. Haló. Milujeme Mikuláša. Čo ste sa... Až tak sa nebojte. Sú vyplašení. Veľmi pekne ste to zaspievali. Výborne. To len vďaka mne, ja som vám pomáhala. No. A chcete ešte niekto sám? Dostaňte sa. Áno. Tu mám. Sám. Dostaň sám, alebo... Poďme. Ježiš, no výborne. Šup, tuto. Všetký krásny obal si mi dal, ten si môžeš nechať. Mikuláša, lebo sladké dary znáša. Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš? Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš? Milujeme Mikuláša, lebo tento rok nám príde zasa. Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš? Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš? Výborne.
Keďže ste ma presvedčili, že ste boli veľmi dobrí a niektorí aj veľmi šikovní, dostanete sladkú odmenu od anielikov, ktorú vám pani učiteľka rozdá cez predstavky. Anielikovia. Zároveň je už čas sa s vami rozlúčiť. Jaj, to je ťažké vec. Už si starý, nie je očom. No, kríže mi neslúžia. Kolena, sluch mi neslúži. Tak čertíci, je čas ísť. Ale prečo? My tu chceme zostať. Ja tu ostanem, ale poď. Ale nie. Ty si ma potkla, ty si ma potkla. Nie. Prestaň. Čo sa so mnou biješ? No, ideme čertíci, poď. Poďakujeme. Ďakujeme, ahojte.